Szanowni Państwo, niech mi będzie wolno ten olbrzymi zaszczyt przywitać panią prezydent Czaputową w mieście Cieszynie. Gabriela Staszkiewicz, burmistrz tego miasta. Bardzo się cieszymy, że pani nas zaszczyciła obecnością. Czekamy z niecierpliwością na to, co nam pani tutaj dzisiaj powie i mam nadzieję, że będzie to dla nas przeżycie. I panią bardzo serdecznie jeszcze raz witam w mieście Cieszynie. Dobry wieczór Państwu. Ja tylko z upoważnienia szefostwa Kina na Granicy i w imieniu nowego programu od 8 lat tylko istniejącego Literatura na Granicy witam Państwa serdecznie. To jest przegląd filmowy, w którym pokazujemy głównie filmy polskie, czeskie i słowackie właśnie, jak również rozmawiamy o literaturze polskiej, czeskiej i słowackiej z elementami, z akcentami węgierskimi i będziemy to robić, dopóki będziecie Państwo tym zainteresowani. Witam Państwa serdecznie i witam Panią Prezydent. Proszę Państwa, rozmowę poprowadzi z panią prezydent Czaputową, poprowadzi Adam Michnik, którego przedstawiać myślę Państwu nie trzeba. Po rozmowie Adama Michnika z panią prezydent Czaputową przewidujemy możliwość 2-3 pytań. Dziękuję bardzo. Nie będę ukrywał, że jestem dość zestresowany. Dlatego, że jedno co pewne jest, że nasz obecny polski prezydent by takich entuzjastycznych oklasków w Cieszynie nie dostał. Podobnie jak w paru innych miastach również. Ja chcę przede wszystkim podziękować pani prezydent i organizatorom tego spotkania Kino na Granicy, za niesłychanie pionierską inicjatywę przekształcania tego, co kiedyś było obce sobie, niechętne, konfliktowe, w coś, co się przerodziło w gesty przyjaźni, wzajemnego poznania, wiedzy i bym powiedział zrozumienia i sympatii. No. To jest istotny element nowej kultury politycznej w naszym regionie, nie tylko w Polsce. No. To, co było charakterystyczne dla bardzo wielu mieszkańców naszego kraju, to jest niezrozumienie tego, kim jest nasz południowy sąsiad. Mówiliśmy Czechosłowacja, Czechosłowacy i nie wiedzieliśmy, co to znaczy. W ostatnich latach uczymy się tej historii, ona jest pasjonująca. Po polsku wyszła wiele lat temu taka antologia myśli słowackiej, którą przygotował Rudolf Chmel, a by także sponsorem tego ideowym był obecny tutaj na sali, mam nadzieję, Laco Sigeti, Węgier ze Słowacji, patriota Węgier nieorbanowych i Słowacji nieficowej. No, ja bym chciał... Ja bym chciał od tego zacząć, że jest to dla mnie niesłychane wyróżnienie, że mogę z panią prezydent rozmawiać tutaj dzisiaj publicznie na tej imprezie. I nie jest to moje pierwsze spotkanie, ponieważ byłem zaszczycony tym, że pani prezydent udekorowała mnie orderem słowackim na zakończenie swojej kadencji prezydenckiej. Ja na koniec powiem tylko jedno, że nasi południowi Słowacy mieli więcej szczęścia do prezydentów niż my. No. Bo Słowacy mieli, panią prezydent
a Czesi mieli Havla, a myśmy, nie będę mówił, kogoś myśmy mieli, bo państwo wiecie. No. Bywało lepiej, bywało gorzej, a ostatnio bywało najgorzej. No. Panie prezydent, żyjemy w takim momencie ruchomej historii. Pani była w Stanfordzie, w Stanach Zjednoczonych. Mogła pani poczuć tą atmosferę, jaka tam się dziś dokonuje. Ja zacznę od bardzo ambitnej tezy. Mianowicie mam takie przekonanie wewnętrzne, że to, co robi prezydent Trump, to się wpisuje oczywiście w pewne uniwersalne procesy społeczne i polityczne zmierzania od demokracji do systemu autorytarnego. Moi rosyjscy koledzy 15 lat temu mi mówili, że Rosja weszła na drogę powolnej ewolucji od systemu autorytarnego do systemu totalitarnego. Ale wszystko to było, przynajmniej dla polskich ludzi niechętnych Rosji, do przewidzenia. No. Dla mnie to była osobista porażka. Ja zawsze wierzyłem w inną Rosję, która przegrała dzisiaj. Natomiast to, że było dla mnie nie do przewidzenia, to to, że na czele Stanów Zjednoczonych znajdzie się polityk, który będzie mówił do świata językiem skrzyżowania. Trochę tam jest z Breżniewa, trochę z Putina, a trochę z Mussoliniego. No. Niech pani powie, pani prezydent, jak jest pani obraz tego świata gwałtownie zmieniającego się, raz w lepszą, raz w gorszą stronę. My w Polsce zrobimy wszystko w maju, żeby się utrzymała zmiana w dobrą stronę. Liczymy na Słowację. Tak, vážený pán Michník, vážené dámy a páni, predovšetkým ďakujem za pozvanie. Je mi cťou, že tu môžem byť. A priznám sa, že tento festival som predtým nepoznala a už spomínaný pán Laco Sigeti ma na neho upozornil, povedal mi, Zuzana, tam musíš ísť. Tak som tu a som tu veľmi rada v tomto krásnom historickom meste. Pokiaľ ide o vašu otázku, dovolím si zareagovať trošku širšie, keďže sme aktuálne v stredoeurópskom regióne a sme susedné krajiny, ktoré spája veľmi veľa, kus spoločnej histórie, jazyk, ktorý je nám pomerne blízky, mnohé z toho, čo hovoríte, rozumiem, ale keďže chcem rozumieť 100%, tak budem používať tlmočenie. Už spomínaná akademická pauza, ktorú som mala po skončení mandátu na Stanfordskej univerzite, ako ste spomenuli, bola práve v čase amerických volieb. A skôr, ako by som sa vyjadrila k tomu, ako vnímam tú situáciu v Spojených štátoch, kam smerovala primárne vaša otázka, predsa len by som sa trošku vrátila sem domov, do stredoeurópskeho regiónu, v kontexte toho diania, ktoré je také zjavné v Spojených štátoch. To, čomu som sa mohla venovať na Stanfordskej univerzite, okrem prednášok a diskusí, bolo aj lepšie ponorenie sa do toho, čo sa deje v súčasnosti s demokraciami všeobecne. A samozrejme, že mi bolo veľmi blízke zaoberať sa tým, čo sa deje s demokraciami v stredoeurópskom regióne, samozrejme na Slovensku. A musím povedať, že jedno z dôležitých uvedomení pre mňa samú bolo aj to, že už rozumiem tomu, prečo sa veci dejú. Žijeme v istom zmysle nevyhnutnosť, nemožno úplne príjemnú, ale v zásade logickú. A jedno z uvedomení, ktoré som si odtiaľ odniesla, bola aj možno väčšia zhovievavosť a pochopenie toho diania na Slovensku alebo širšie v regióne, ktoré, keď si čítate denné správy, nevyznievajú potešujúco. Osobitne niektoré proruské naratívy, ktoré odznievajú zo Slovenska. Ale v zásade to, čomu čelíme, je globálny úpadok demokracie. Je to známy fakt. Tento globálny úpadok sa začal zhruba niekedy v roku 2006.
A ak sa demokratizačný vývoj v našich krajinách po páde komunizmu začal zhruba v roku 89, tak väčšinu tohoto času, toho demokratizačného vývoja v postkomunistických krajinách, väčšinu tejto etapy je sprevádzaná presne opačným trendom, a to je to cúvanie demokracie, ktoré je globálnym javom. To znamená, že Slovenská republika, ale celý postkomunistický región, sme sa za posledných 35 rokov snažili budovať demokraciu, demokratické inštitúcie, budovať návyky, lepšie pochopenie našich občanov k demokracii. Ale paralelne sme čelili trendu, ktorý je globálny a ktorý tú demokraciu vlastne podrýva. Ja som si to obrazne nazvala, že je to ako plávanie v bazéne s protiprúdom. Mladé demokracie, ktoré len rástli, ktoré budovali celý systém, zároveň posledné roky od roku 2006 čelia tomuto globálnemu trendu, ktorý je tak zjavný, ešte sa možno dostaneme k príčinám toho, čo to všetko spôsobilo a aké sú možné riešenia. Ale v Spojených štátoch, to, čo máme možnosť sledovať, za posledných 100 dní prezidentovania Donalda Trumpa sú javy, ktoré sú veľmi zneisťujúce, keď to poviem veľmi diplomaticky. Sú to javy, ktoré nabúrávajú štandardné vnímanie demokracie, tak ako má fungovať. Vrátanie základných pilierov, ako je trojdelenie moci. Myslím tým spochybňovanie napríklad niektorých súdnych rozhodnutí zo strany Donalda Trumpa, ohrozovanie alebo prípadne zasahovanie do akademických slobôd a tak ďalej. Sú to veci, ktoré sledujeme s veľkou pozornosťou, s veľkým údivom, myslím aj vo vzťahu k Európskej únii, ale myslím, že si veľkou mierou prekvapenia až šoku prechádzajú aj mnohí Američania. Keď som bola na Stanforde a prebehli americké voľby, prezidentské voľby, tak som častokrát počúvala vetu, ktorú som počula rok predtým na Slovensku po parlamentných voľbách, kedy sa k moci vrátil Robert Fico, že takéto upokojovanie, že to je iba rétorika, ale realita bude iná. Potvrdilo sa, realita je iná, ale horšia, než bola rétorika, alebo než sa predpokladalo. Toľko možno na úvod. Myslím, že všetci ešte spracovávame to, keď ste sa pýtali na Spojené štáty, čo sa tam deje, ale v každom prípade je to veľmi vážne testovanie demokratických štandardov a demokratických princípov, tak ako sme ich za posledné 10 ročia vnímali. Bardzo dziękuję. Muszę powiedzieć, że wszystko, co mówiła pani prezydent, to był wiód nam o serce. I bardzo bym chciał, żeby kiedyś polski prezydent zdobył się na tyle odwagi i rozumu, żeby powiedzieć mniej więcej to, co pani powiedziała przed chwilą. Bardzo bym sobie tego życzył i myślę, że wielka część Polaków by sobie tego życzyła. To szczekanie psa to jest na poparcie tego, co ja mówię, a nie na sprzeciw. No. Ja bym chciał zapytać panią. W Polsce my się wielokrotnie zastanawialiśmy, jak to możliwe jest, że Polacy, którzy tak zaciekle przez lata całe dopominali się wolności, mówiliśmy z dumą o sobie, że mamy tradycję państwa bez stosów, że nagle oddali władzę na 2 kadencje ludziom, którzy w ogóle nie przejmowali się konstytucją i swobodami obywatelskimi. Kiedy myślę o Słowacji, to bardzo interesuje mnie fenomen, w jaki sposób Słowacy dopuścili do władzy Mečiara, ale w jaki sposób też potrafili oswobodzić swój kraj od władzy mečiarovskiej. Mogłaby nam pani powiedzieć, jaki jest pani pogląd na ten temat?
Pokiaľ ide o nástup Vladimíra Mečiara, bol to premiér Slovenskej republiky veľmi tesne po páde režimu, v podstate v 90. rokoch. Aj keď detaily by vám povedali ľudia, ktorí si ho priamo zažili a ktorí boli súčasťou verejnosti proti násiliu, Vladimír Mečiar v zásade sa pripojil k tomu ako keby po revolučnému konsolidovaniu alebo budovaniu neskôr už Slovenskej republiky ako samostatného štátu. Pričom bol známy mnohými autokratickými tendenciami. S tým obdobím 90. rokov sú spojené mnohé kauzy, vrátane únosu prezidentovho syna Michala Kováča mladšieho a iné ďalšie zneužívanie Slovenskej informačnej služby a mnohé iné kauzy, ktoré dodnes mnohé z nich nie sú vyšetrené. Tá politická situácia v 90. rokoch bola aj dôvodom toho, prečo Slovenská republika nevstúpila do Európskej únie a Severoatlantickej aliancie spolu s ostatnými okolitými krajinami V4. Boli sme nazývaní čiernou dierou Európy. Bolo to pomerne tvrdé označenie zvonku, ale zároveň to nastavenie zrkadla pôsobilo v istom zmysle mobilizujúco pre slovenskú verejnosť. A to, ako som ja vnímala tie 90. roky, ako vtedy študentka práva, končila som fakultu, začala som v právnej praxi, bola veľká mobilizácia jednak demokratických síl politických, ale zároveň aj občianskej spoločnosti. Myslím si, že práve tie tvrdé mečiarovské roky, 90. roky, vybudovali silnú občiansku spoločnosť na Slovensku. Možno aj silnejšiu, nemám to samozrejme opreté o dáta, ale v porovnaní s ostatnými postkomunistickými krajinami. A táto silná občianská spoločnosť bola potom veľmi dôležitým faktorom toho ponovembrového, porevolučného vývoja za posledných 35 rokov. Na každej jednej križovatke demokratizačného vývoja Slovenska zohrávala občianská spoločnosť veľmi významnú úlohu. A myslím si, že to bolo práve vďaka tým testujúcim, ťažkým mečiarovským rokom. Toto je zároveň čiastočne odpoveď na to, akým spôsobom sme sa s mečiarizmom dokázali vysporiadať. Bol to jednak tlak, alebo teda respektíve spätná väzba, jasná spätná väzba zo zahraničia, či už z Európy, alebo zo Spojených štátov. Bolo to naše omeškanie v našich integračných snahách a bola to veľmi silná snaha demokratických politických síl a dozrievania občianskej spoločnosti na Slovensku. Dziękuję bardzo. Mnie się wydaje, że rola społeczeństwa obywatelskiego także w Polsce miała bardzo istotne znaczenie, żeby ukształtowała się koalicja, która odsunęła od rządu PiS. Ale jednocześnie ta polaryzacja w Polsce ukształtowała jakby dwa niechętne sobie, ostrożnie mówię, sposoby postrzegania tego, czym jest projekt na przyszłość dla Polski. Czy to ma być projekt demokratyczny, czy projekt, no mówiąc kolokwialnie, populistyczny. I mnie się wydaje, że z podobną polaryzacją mamy do czynienia w Słowacji, z podobną polaryzacją mamy do czynienia w Serbii, z podobną polaryzacją mamy też do czynienia w Niemczech. No. To nie jest już podział prawica-lewica, tylko to jest podział społeczeństwo otwarte, społeczeństwo zamknięte. To nie jest przypadek, że w Polsce nie można być wprost proputinowskim, a jeżeli ktoś jest, to sam siebie skazuje na degradację. Ale w Polsce język tego populizmu to jest język antyukraiński i, co istotne, antyeuropejski. Mnie interesuje, jak pani widzi w Słowacji tą popularyzację. Przecież nawet w parlamencie przewaga obozu Ficy
skoalizowanego z krajną prawicą jest niewielka. Więc ta polaryzacja jest istotna i ta koalicja antypopulistyczna, ona może przybrać ten sam kształt, przybrała w Polsce, to znaczy zwycięstwa opozycji. Jak pani to widzi? Začnem Slovenskom a potom tú svoju odpoveď rozšírim za jeho hranice. Polarizácia je samozrejme veľký problém. Ja už to ani nevolám polarizácia, ale skôr fragmentácia, pretože to nie je len rozdelenie spoločnosti na dva názorové tábory, ale na množstvo názorových táborov, ale v zásade sa dajú ako keby vnímať v nejakých ako keby opozičných pohľadoch, názoroch, prípadne až hodnotách. Zároveň chcem dodať, že samotná polarizácia, alebo inak povedané pestrosť postojov a názorov je niečo, čo je pre demokraciu úplne prirodzené. Demokracia víta pestrosť, pluralitu a tú pestrosť sa snaží prepájať vzájomným dialogom a nevyhnutným rešpektom. To, čo je ale chorobou tejto doby, a zďaleka nielen na Slovensku, je radikalizácia v rámci tej polarizácie alebo fragmentácie. To je obrovský problém, pretože tá radikalizácia znemožňuje dialog, úplne ignoruje rešpekt k druhému názoru a využíva negatívne emócie, nenávisti, strachu z neznámeho, z oponenta a podobne. Pre Slovensko, pre krajinu, ktorá má 5,5 milióna obyvateľov, je to samozrejme veľký problém, pretože akákoľvek fragmentácia a radikalizácia v rámci každej spoločnosti ju oslabuje. Je to ako keď je napadnutý imunitný systém. A žijeme dobu kríz a manažovať krízy v spoločnosti, ktorá je oslabená nesúdržnosťou, je o to náročnejšie. Na Slovensku je množstvo výskumov, ktoré hovoria, ktoré potvrdzujú nielen nenávisť v spoločnosti, vysokú mieru nedôvery v spoločnosti, a to nielen v inštitúcie, ale žiaľ aj medzi ľuďmi navzájom. Dokonca emócia strachu medzi ľuďmi navzájom. Ja mám tú krajinu nesmierne rada. Bola som hrdou prezidentkou Slovenskej republiky. Bola to podstá môjho života, že som jej mohla slúžiť vo funkcii prezidentky Slovenskej republiky. A keď konštatujem tieto fakty, hovorím to s obrovskou ľútosťou, že potenciál, ktorý na Slovensku máme, je práve týmto javom ako keby nemožné využiť. A naopak je to niečo, čo tej krajine ubližuje. Ale teda posuniem sa ďalej. Zďaleka sa to netýka iba Slovenskej republiky. Je to jav, ktorému čelia, myslím, že všetky západné demokracie, vrátane už spomínaných Spojených štátov, ale keď sa pozrieme na susedné Rakúsko, teda Slovensku susedné Rakúsko, Nemecko už spomínané, Holandsko, Francúzsko, Brexit vo Veľkej Británii, spomínané Spojené štáty. Je to globálny jav, je to jav, ktorý práve súvisí s tým cúvaním demokracie alebo regresom demokracie, ktorému západné demokracie čelia. Možno sa zmiením krátko o tom, prečo je to tak. A z toho je potom zrozumiteľnejšie, aj pre mňa bolo zrozumiteľnejšie chápať, že tá polarizácia alebo fragmentácia spoločnosti je vlastne v istom zmysle logickým následkom. Rozpad demokracie alebo oslabovanie demokracií, príčiny, ktoré sú s tým spájané, spočívajú vlastne v nástupe jednak sledu kríz, ktoré tu máme od finančnej krízy v roku 2008, migračná kríza 2015, potom COVID, bezpečnostná kríza, ruská agresia na Ukrajine, rekordné inflácie, energetická kríza, migračné posuny, teraz myslím aj po ruskej agresii, po začiatku ruskej agresii na Ukrajine. Všetky tieto krízy pôsobia ako katalizátor rozkladu demokracie alebo ohrozenia demokracie. Okrem kríz medzi ďalšie faktory patria globalizácia, prehlbovanie rozdielov medzi bohatými a chudobnými, teda prehlbovanie tej priepasti, zmeny na pracovnom trhu, ktoré súvisia s novými technológiami a samozrejme okrem iného aj zmena komunikačného prostredia s nástupom nových technológií. Tu máme masívnu záplavu dezinformácií a propagandy prostredníctvom sociálnych sietí.
Spomenula som iba niektoré faktory, ktoré sa pripisujú ako príčiny cúvania demokracie alebo rozkladu demokracie a demokracií ako javu. Ale zároveň oni vedú k veľmi logickým, psychologickým javom v pozadí spoločnosti. Ľudia vplyvom týchto neistôt zneistili. Majú pocit, že svet sa mení, svet, ktorému rozumeli, ktorý vnímali, na ňo nie sú ako keby na tie neistoty schopní reagovať dostatočne rýchlo. Lebo je to naozaj aj veľká výzva. Sociálno-ekonomické dopady všetkých tých kríz, ktoré som spomenula, boli obrovské. No a mnohí psychológovia sa už veľmi dávno, okrem iného Erich Fromm o tom písal, zhodli na tom, že ľudia, keď cítia neistotu, túžia po poriadku, túžia po autorite a tvrdej ruke. A aj vzhľadom na túto skutočnosť mnoho ľudí v mnohých krajinách, ktoré sme spomenuli, sa vzhliada alebo preferujú voľbu radikálnych riešení, ktorú im deklarujú častokrát extrémistické strany alebo populistickí politici. Sľubujú rýchle riešenia, nastolenie poriadku, bez ohľadu na to, či sú schopní tie riešenia aj naplniť alebo doručiť. Netreba chodiť ďaleko, všetci si pamätáme prísľub jedného zo svetových lídrov, že vojnu na Ukrajine vyrieši do 24 hodín, potom do inaugurácie, potom do 100 dní a potom čakáme. A je to iba o tom, že tie problémy sveta sú naozaj zložité a komplexné. A tie veľmi zjednodušené návody, častokrát populistov alebo extrémistov, jednoducho nefungujú a nie sú schopní ich doručiť. Nechcem, aby naša pozornosť ubiehala veľmi často k tomu, že čo robia iní zle, pretože bola som súčasťou vedenia štátu, hoci s relatívne malými kompetenciami, bez exekutívnych právomocí, ako prezidentka republiky. A pre mňa je kľúčovou otázkou, čo môžu demokratickí politici urobiť lepšie. Kde demokratické spektrum zlyhalo, alebo sme zlyhali na tejto ceste. Prečo demokratické spektrum prenecháva taký priestor populistickým lídrom a radikálom, že sú v niektorých krajinách úspešnejší, prípadne majú našliapnuté na úspech. Toto považujem za kľúčovú otázku, ku ktorej sa ešte zrejme dostaneme. Zacytowała pani prezydent Ericha Fromma i ta jego analiza ucieczki od wolności, ucieczki do autorytarnego lidera. No to jest opowieść najpierw o faszyzmie, a potem to jest opowieść o tym autorytaryzmie, który dzisiaj zdobywa dla siebie moc. Ja bym chciał zapytać w tym kontekście, jak pani sądzi, czy w Słowacji jest ten mechanizm nowego odczytywania historii? W Polsce jest. My się spieramy o historię, ale to jest bardzo często współczesność. My się spieramy o historię, z której chcemy być dumni, ale nie zawsze mamy możliwość być dumnymi, dlatego że tradycja demokratyczna w Polsce była słaba. Myśmy mieli silną tradycję wolnościową, ale myśmy nie umieli się nauczyć, my Polacy, że demokracja to jest wolność w granicach prawa, że ta wolność ma swoje ograniczenia konstytucyjne. No. I w związku z tym, jak mówiła anegdota, co robi rosyjski człowiek, jak dostaje wolność. Może bez przerwy pić wódkę i nie chodzić do pracy. No. Otóż w Polsce to nigdy nie było aż tak radykalne. No, niemniej jednak ta tendencja do lekceważenia przecież konstytucyjnej była
silna. I teraz jak pani mówi o tej radykalizacji, to ona jest też dlatego niebezpieczna, że po obu stronach, niestety po obu stronach, ona wytwarza brak możliwości wzajemnego samoograniczania się. No. I jak ja przeglądam sferę publiczną w Polsce, to właśnie dzięki tym zmianom technologicznym, o których pani wspomniała, my mamy bardzo silne, radykalne te tendencje, tak bym powiedział, jednostronnie lewicowe. W tradycyjnym rozumieniu słowa lewica. Miejsce i w Słowacji chyba też, gdzie tak zwana skrajna lewica może spotykać się ze skrajną prawicą. I moje pytanie by brzmiało, czy pani widzi ten proces nowego, nie wiem jak to nazwać, nowego fałszowania historii? No. Bo to wyraźnie widać w Budapeszcie, wyraźnie widać w Polsce po prawej stronie i zaczyna to być widoczne w Niemczech. W pewnym relatywizowaniu nawet nazizmu. No. Mnie zawsze interesowało, jak sobie słowacka świadomość zbiorowa poradzi z fenomenem księdza Tiso i jego państwa, a z drugiej strony pytanie współczesne mam do pani. Jak się pani układały relacje z państwem węgierskim? Przecież Węgrzy długi czas w swojej retoryce mówili, że Słowacja to tyle, co Górne Węgry. No. Myslím, že sme súčasťou na Slovensku toho istého trendu, ktorý je možný pozorovať aj inde, že extrémistické strany manipulujú s dejinami, najmä pokiaľ ide o dejiny v pásme druhá svetová vojna. Slovenská republika sa podľa mňa nie dostatočne vysporiadala s dvomi totalitami, ktorým sme čelili. Či to bol fašizmus v rámci slovenského štátu, a k Tisovi sa ešte dostanem, alebo aj komunizmus. A toto koketovanie s minulosťou alebo relativizovanie minulosti je nie iba teoretická a akademická debata alebo akademický problém. Je to veľký problém kvôli tomu, že ak neexistuje zjednotené povedomie o histórii daného národa, má to vplyv na identitu alebo spoločnú totožnosť toho národa. A myslím si, že tu nám má Slovenská republika ešte pred sebou nejakú etapu vysporiadania sa, jednoznačného vysporiadania sa so svojimi dejinami. Lebo napríklad pokiaľ ide o osobu Jozefa Tisa, stále je počuť, bol to, slovenský prezident počas slovenského štátu, ktorý poslal alebo deportoval do koncentračných táborov takmer 60,000 slovenských Židov, pričom za to Hitlerovi v podstate ešte platil za každého jedného Žida odvezeného zo Slovenskej republiky, zo slovenského štátu. Je to osoba, ktorá napokon bol na nej vykonaný trest smrti, ale stále je počuť hlasy aj z relevantných miest, ktoré relativizujú vinu Jozefa Tisa. Podobná relativizácia sa v súčasnosti deje aj vo vzťahu ku komunistickej ére, prostredníctvom rôznych dezinformačných kampaní. Ukazujú na to rôzne sociologické merania, že dokonca mladá generácia, ktorá komunizmus nikdy nezažila, naopak mala možnosť cestovať, využívať slobodu pohybu, slobodu prejavu, sa hlási časť mladej generácie teda k nejakému pozitívnemu sentimentu ku komunistickej ére, čo je čisto iba vlastne ako keby
iba vplyv dezinformácií a ako keby podľa môjho názoru aj ruskej propagandy, ktorá je na Slovensku veľmi silná a veľmi významná. Boli sme terčom číslo 1 spomedzi krajín V9 na východnom krídle Severoatlantickej aliancie, pokiaľ ide o ruský vplyv, pretože na Slovensku je silný pozitívny sentiment vo vzťahu k Rusku, čo je veľmi iné ako v Poľsku. U časti verejnosti musím teraz zdôrazniť. Čiže áno, tento typ manipulácie alebo používania, zneužívania histórie na dosahovanie častokrát politických cieľov je prítomný aj na Slovensku, ale myslím opäť, že zďaleka nie iba na Slovensku, v mnohých krajinách, už sme spomínali dnes Nemecko, kde ako keby, alebo Rakúsko, je to štandardný vzorec radikálnych síl, ktoré relativizujú vinu alebo obracajú dejiny, ktoré sa týkajú najmä obdobia fašizmu, ale v našom prípade aj komunizmu. A je to samozrejme veľmi nebezpečný element. Jeśli chodzi o Austrię, to przypomniałem sobie, jaką anegdotę opowiedział mi niemiecki polityk Hans-Dietrich Genscher. Mi powiedział tak, że największym osiągnięciem dyplomacji austriackiej po II wojnie było to, że wytłumaczyła całemu światu, że Hitler był Niemcem, a Beethoven Austriakiem. Natomiast wracając jeszcze do natury tego kryzysu, pani to łączy, i to jest dla mnie ciekawe, z kryzysem finansowym. Natomiast ja pamiętam, jak kiedyś rozmawiałem z prezydentem Niemiec Weizsäckerem, który mi powiedział, i to zapamiętałem. Pamiętaj, Adam, to, co jest największym zagrożeniem dla demokracji w Europie, się nazywa Berlusconi. Berlusconi i berlusconizm. To jest ten rodzaj gnicia demokracji od wewnątrz. Że niby są wszystkie dekoracje demokracji, ale to już nie funkcjonuje, nie działa. I ja się chciałem pani zapytać, czy z pani perspektywy to, co się stało na Węgrzech, w państwie Viktora Orbana, czy to jest rezultat jakiegoś berlusconizmu, czy co innego? Ospravedlňujem sa, lebo som zabudla v predchádzajúcej odpovedi zareagovať na tú časť vašej otázky, ktorá sa týkala Maďarska. Vzťahy s Maďarskom ako našim južným susedom sú v podstate od ponovembrového vývoja ako keby témou. Druhé volebné obdobie maďarská menšina nemá v parlamente svoje zastúpenie v podobe politickej strany, čo je veľká škoda, pretože maďarské politické strany boli vždy súčasťou tých dobrých malých dejín v rámci demokratizačného procesu na Slovensku, boli súčasťou dobrých rozhodnutí, ktoré Slovensko posúvalo dopredu. To je prvý fakt, ktorý som chcela zmieniť. Druhý fakt je, že maďarská menšina je najpočetnejšou menšinou na Slovensku a mám pocit, že celé spektrum vlád, ktoré po novembri 89 na Slovensku máme, nevenovali tejto menšine a tejto časti Slovenska dostatočnú pozornosť. Spomením iba jeden faktor z mnohých a to je infraštruktúra, prepojenie, venovanie pozornosti a venovanie aj v istom zmysle empatie tejto menšine, aj v kontexte spoločnej histórie. Myslím, že tu má Slovenská republika pomerne veľký dlh a tento dlh, pokiaľ ide o infraštruktúru, pamiatky alebo celú menšinu, do veľkej miery vyplňa za posledné roky maďarská vláda rôznymi projektami, finančnými stimulmi, a samozrejme tým pádom aj politickým vplyvom.
Takzvaná maďarská karta bola v istom období po novembrového vývoja zneužívaná. Mali sme na Slovensku národné sily, ktoré mali veľmi radikálne vyhlásenia voči maďarskej menšine. Teraz zažívame v istom zmysle, myslím, pri aktuálnej vláde nejakú renesanciu vzťahov s Maďarskom, ale je to založené na rovnakom hodnotovom a názorovom profile, rovnakom spôsobe vnímania demokracie a rovnakom politickom prístupe k niektorým dôležitým demokratickým inštitútom. Tam nastáva pomerne veľká symbióza a zhoda medzi Viktorom Orbánom a Robertom Ficom. Vidíme to v konkrétnych krokoch. Niekedy máme pocit, že na Slovensku sú replikované kroky, ktoré Viktor Orbán testoval v Maďarsku, či už ide o postavenie alebo vzťah a kroky k médiám, k mimovládnym organizáciám a podobne. Alebo aj pokiaľ ide o zahraničnú politiku alebo vzťah k Európskej únii. Zároveň sa nedajú prehliadať niektoré symboly, kroky, signály zo strany maďarskej vlády. Naposledy pár dní dozadu na Slovensku rezonoval fakt, že verejnoprávna televízia v Maďarsku, keď na konci programu a vysielania púšťa maďarskú hymnu, tak sú tam zábery na Maďarsko a okrem iného aj na Bratislavu a Bratislavský hrad. Takže sú to také zvláštne signály, ktoré by v minulosti vzbudili zo strany vládnych predstaviteľov veľkú pozornosť a myslím si, že minimálne dôrazné otázky. Dnes týmto faktom nie je venovaná pozornosť, pretože, ako som povedala, aj v rámci Európskeho spoločenstva je tu vytvorené silné podporujúce sa puto medzi slovenskou vládou a maďarskou vládou, a to aj pokiaľ ide o otázku Ukrajiny alebo ruskej agresie na Ukrajine a Európskej únie. Do akej miery je to otázka vplyvu pána Berlusconiho alebo jeho metód, to si netrúfnem hodnotiť, ale v každom prípade už na spomínanom Stanforde je ten maďarský prístup k správe vecí verejných, k zmene legislatívy, vrátanie ústavy, popisovaný ako konkrétny vzorec správania sa, ktorý oslabuje demokraciu. Keď som bola prezidentkou republiky, téma maďarskej menšiny bola pre mňa jednou z dôležitých, pretože všetky menšiny si z môjho pohľadu zaslúžili zvýšenú pozornosť. Množstvo mojich ciest smerovalo na južné Slovensko. Otvárala som niektoré historické súvislosti ako prvá hlava štátu. Vrátanie toho, že som sa ľuďom, ktorí ešte žili a prežili deportácie zo Slovenska do Čiech a do Nemecka, ospravedlnila za kroky Slovenskej republiky. Maďarsko je náš sused, je potrebné mať s ním konštruktívne vzťahy, ale zároveň som sa snažila robiť autonómnu politiku, tak ako som jej verila, teda verná princípom demokracie, liberálnej demokracie a všetkým hodnotám, ktoré s tým súvisia. Jak słucham pani rozważań na temat demokracji i mniejszości, to tak się czuję, jakbym słyszał mojego przyjaciela, nieżyjącego już Jacka Kuronia. To jest ten sam sposób myślenia, sposób wartościowania i to przekonanie, że od nas zależy, czy mniejszości w naszym kraju będą wzbogacały naszą kulturę, czy też doprowadziły do tego, żeby te wartości przez te mniejszości tworzone unicestwiać. I to jest też ten spór o przyszłość Polski. O to, czym jest polskość. Czy opowiadamy się za polskością różnorodną, tolerancyjną dla mniejszości, w poczuciu, że te mniejszości wzbogacają naszą demokrację i naszą kulturę, czy też, że stanowią dla niej zagrożenie. Moim zdaniem Viktor Orbán to, co robi, stanowi zagrożenie dla kultury węgierskiej. Jeśli chodzi o relacje Węgier z Polską, to bardzo ważne jest. To jest taki fakt, który przeszedł trochę niezauważony. Polski polityk z Prawa i Sprawiedliwości oskarżony o złodziejstwo
o po prostu finansowe nadużycia, schronił się w Budapeszcie, gdzie uzyskał azyl od Viktora Orbána. Co więcej, w Budapeszcie powstał Instytut Wolności Polsko-Węgierski, kierowany przez tegoż uciekiniera. To jest coś niesłychanego w ogóle, nieprawdopodobnego. My mamy takie powiedzenie, Polak, Węgier, dwa bratanki, i do szabli, i do szklanki. No. I pomysł, że polskiego kryminalistę można podejmować w Budapeszcie, w gruncie rzeczy przekreślenie Wyszehradu. No. Jakiejkolwiek lojalności wobec państw czwórki wyszehradzkiej. I teraz w konkluzji mam do pani prezydent pytanie, czy Wyszehrad jest w ogóle do uratowania i co należy zrobić, jeżeli uważamy, że Wyszehrad ma sens, co zrobić, żeby go ratować? Predovšetkým si myslím, že tá spolupráca v rámci Vyšehradskej štvorky nie je niečo statické. Veľmi to súvisí s tým, kto dané krajiny v danom čase zastupuje a aká miera porozumenia hodnotovej zhody medzi lídrami, politickými lídrami v danom čase je. Ja som zažila rôzne podoby V4. Bola tam rôzna dynamika pri tom, ako sa menili hlavy štátov v rámci tohoto priestoru. Faktom je, že keď ideme do ako keby DNA Vyšehradskej štvorky, keď ideme k podstate toho, prečo tento klub niekedy dávno vznikol práve kvôli tomu, aby sa krajiny V4 integrovali v rámci európskych štruktúr a posilnili tak jednotu Európskej únie. A myslím si, že na toto DNA by sme nikdy nemali zabúdať. Dnes počujeme v rámci krajín V4 spochybňovanie, či už dokonca jednoty alebo spolupráce v rámci Európskej únie, alebo dokonca členstva v Európskej únie. To je niečo, čo ide proti pôvodnému zmyslu V4. Vyšehradská štvorka je ale zároveň aj o susedstve krajín, ktoré spolu zdieľajú nejakú časť histórie. Je to o kultúrnych, medziľudských, obchodných prepojeniach a túto rovinu stojí za to stále udržiavať a rozvíjať. A nech sa na tej politickej úrovni deje čokoľvek, geografia nepustí. Politici sa menia, prichádzajú a odchádzajú, ale susedmi alebo krajinami s podobnou históriou, aspoň v jej časti, a s geografiou, ktorá je jasná, toto sa nemení. A na to je potrebné si pamätať. Chcela som k tomu ešte dodať jednu vec, že keď hovoríme o demokracii, keď hovoríme o vzťahoch medzi štátmi, či už v rámci V4, Európskej únie alebo globálne, tá moja 5-ročná skúsenosť v prezidentskom mandáte bola silným uvedomením o tom, ako veľmi významná je osoba človeka, jeho ľudské vlastnosti v politickej pozícii. Ako veľmi záleží na tom, ako človek pracuje na sebe. Ako je zrelý, hoci zrelosť je celoživotný proces, ale ako veľmi si uvedomuje svoje slabosti, ako s nimi pracuje, aký má sklon k sebareflexii, ako sa snaží alebo nesnaží mať svoje ego pod kontrolou. Všetky tieto osobné kvality a snaha byť čo najlepším človekom v tak zodpovednej pozícii, keď disponujete verejnou mocou, definuje kvalitu lídra a vzťahy, ktoré ten líder vytvára v rámci globálneho priestoru. Chciałbym jeszcze pani zadać takie pytanie nieoczywiste. Jakie książki słowackich autorów by pani poleciła po polskiemu czytelnikowi do czytania, czy do lektury? Pani ulubione.
żeby się czegoś dowiedzieć o Słowacji i Słowakach, czego nie wiemy dotąd, a nie wiemy jeszcze bardzo wielu rzeczy. Tak ja mám rozčítaných paralelne viacero kníh a to, v čom som slabá, je pamätanie si názvov kníh, lebo to je na tej titulke a potom čítam už ten obsah, ale nedá mi nespomenúť pána Šimečku, ktorý tu sedí a napísal viaceré knihy, ktoré sú skvelé. Teraz nedávno som čítala knihu slovenskej etnografky, ktorá je mierne historická, ale zároveň je to reálny príbeh zo slovenského vidieka. Veľmi zaujímavé aj pre mňa čítanie. Máme skvelých historikov, ľudí, ktorí popisujú, ale budú mi musieť tu prítomní Slováci asi pomôcť. Posedliaci kniha, autor, pán Buzalka, Juraj Buzalka, áno, dokonca Pezinčan z toho istého mesta ako ja, ospravedlňujem sa na diaľku. Juraj Buzalka, ktorý napísal veľmi zaujímavú knihu. A teraz mám rozčítaných veľa zahraničných autorov, ospravedlňujem sa, takže to nedám takto rýchlo dokopy. A určite sú mnohí, ospravedlňujem sa, tak prípadne doplním dodatočne. Tak Sławek, dziękujemy bardzo. Jeszcze chciałbym wrócić do tematu, który dla Polaków jest tematem dyżurnym, mianowicie do Rosji. No. Ja mam takie poczucie, że wielka wojna Putina się zaczęła od ataków na Rosję, na rosyjską demokrację. No. Zanim Putin zaatakował Gruzję, zaatakował później Ukrainę, to najpierw zniszczył wszystkie instytucje rosyjskiej demokracji. Niezależne media, niezależne sądy, uczciwy biznes, społeczeństwo obywatelskie. To wszystko zostało zrujnowane. Więc mi się wydaje, że może źle myślę, niech mnie pani oceni, że Putin i Trump mają jedną wspólną cechę. Mianowicie, że polityka zagraniczna jest dla nich funkcją polityki wewnętrznej. To znaczy, Trumpowi po to są potrzebne te deklaracje, że on zbombarduje Iran, jeżeli on zajmie Grenlandię, że Kanada będzie nowym stanem amerykańskim i tego typu mądrości, po to głównie, żeby zniszczyć społeczeństwo obywatelskie w Stanach Zjednoczonych. To, co robi Trump, w moim przekonaniu, to jest putinizacja Stanów Zjednoczonych. On chce stworzyć putinowskie państwo. W tym sensie, tak jak zbliżył się reżim Fico do reżimu Orbana mimo tradycyjnych, złych stosunków, tak zbliżył się reżim Putina do reżimu Trumpa, dlatego że Trump w gruncie rzeczy on chciałby mieć taką władzę nad Stanami, jaką Putin ma nad Rosją. No to będzie ten kłopot, bo to trochę inne społeczeństwa są. Natomiast co mi się wydaje charakterystyczne, że on potrzebuje tej wojny z Ukrainą nie po to, żeby mieć Donbas, tylko po to, żeby mieć Rosję. Żeby utrzymać w żelaznym uścisku Rosję, żeby rządzić przy pomocy strachu i korupcji. Czasem mam wrażenie, że to się dzieje coś irracjonalnego. No. Ale przecież w 30 latach dwie były oczywistości w Europie. Że wrogiem numer jeden dla nazizmu był bolszewizm i wrogiem numer jeden dla bolszewizmu był nazizm. I oto w 1939 roku, ku zaskoczeniu całego świata, nazizm z bolszewizmem podali sobie ręce. Oczywiście na katastrofę naszego regionu, państw bałtyckich, oczywiście Polski. No. Jak pani sądzi, czy ten wywód, który dosyć pesymistyczny wygłosiłem, czy on ma ręce i nogi, czy to po prostu są majaczenia chorego polskiego patrioty? No.
Mne osobne to zmysel dáva. Pokiaľ ste spomenuli, alebo začali ste tou zmienkou nejakej podobnosti medzi Donaldom Trumpom a Vladimírom Putinom, javí sa to tak z toho vonkajšieho pohľadu a myslím si, že odborníci na inú oblasť by tých spoločných črt vymenovalo viacero. Zároveň mám pocit, že ďalším javom, ktorý možno spája aj týchto dvoch politických lídrov, ale viacerých, ktorí zneužívajú dezinformácie, že sa postupne stávajú ich obeťami, že sami prestávajú následne ako keby rozlišovať, kde sú hranice pravdy a faktov a podliehajú či už vlastným alebo iným dezinformáciám. To, čo sa v súčasnosti deje v súvislosti s Ukrajinou a nástupom Donalda Trumpa, vzbudzuje obrovské obavy z hľadiska toho, aký mier, ak teda nehovoríme iba o prímeri, by mal byť dohodnutý. A v tomto kontexte, keďže som na poľskej pôde, mi nedá vyspomenúť jednu vec, ktorú považujem za veľmi dôležitú. Keďže som bola vo funkcii v čase, keď začala vojna na Ukrajine, alebo respektíve tá plnoškálová invázia v 22. Myslím si, že v našich krajinách máme množstvo všelijakých problémov. Už sme o nich hovorili. Ale môžeme byť veľmi hrdí, a Poľsko obzvlášť, na to, akým spôsobom sa postavilo k ruskej agresii na Ukrajine. Pamätám si tie prvé hodiny, keď sme sa o tom dozvedeli. Bol mimoriadny summit NATO vo Varšave, keďže som zastupovala Slovenskú republiku na summitoch NATO. A reakcia krajín východného krídla bola jasná, jednoznačná a odvážna. V čase, keď sa v krajinách západnej Európy báli a váhali a boli odhodlaní, alebo respektíve mali polemiku o tom, že na Ukrajinu budú posielať iba helmy a humanitárnu pomoc, Slovensko bolo prvou krajinou, ktorá poskytla systém protizdušnej obrany. Poľsko, masívna vojenská pomoc, masívna humanitárna pomoc, pomoc s transportom vojenskej pomoci, cez Slovensko takisto. To sú veci, kedy sme v istom zmysle ako mladé demokracie zložili možno skúšku dospelosti. Naozaj v pomere ku krajinám, ktoré sa pokúšali cez biznis o porozumenie s Ruskom, my sme touto naivitou netrpeli vzhľadom na tú silnú skúsenosť so sovietskou okupáciou na našom území. A naozaj myslím si, že história verím, že toto bude pamätať. Akú mieru odvahy, solidarity a podpory vo vzťahu k Ukrajine sme preukázali a Poľsko obzvlášť. Ja chciałbym się podłączyć i powiedzieć, że rzadko kiedy mi się zdarza publicznie powiedzieć coś pozytywnego o polskim rządzie. Nie tylko dlatego, że często on mi się nie podoba, ale też dlatego, że jak mi się nawet podoba, to nie należy ich rozpieszczać. No. Niemniej jednak tutaj muszę powiedzieć, że jestem w pełni solidarny z tym, co pani prezydent mówi o tym momencie pełnoskalowej agresji putinowskiej Rosji na Ukrainę, że tutaj polski rząd i polskie społeczeństwo zachowali się non plus ultra, wzorowo. A potem drugi mój powód do dumy to jest to, że w wyborach parlamentarnych w 2003 roku odsunęliśmy od władzy partię Kaczyńskiego, która w gruncie rzeczy rozsiewała zarazę, truciznę antyeuropejską. W gruncie rzeczy ta teza prowadziła do tego, żeby rozbić solidarność europejską, która była niezbędna dla nas w obliczu zagrożenia tej Rosji i w ogóle na przyszłość. No, na przyszłość. Polski miejsce jest w Europie. Wiem, że Słowacji miejsce jest też w Europie. No. Czeskiej Republiki miejsce jest w Europie. I powiem więcej. Ukrainy miejsce jest w Europie i należy jej życzyć, żeby sąsiadowała
z Rosją bez Putina. Więc ja myślę, że w interesie naszych krajów, przekonany jestem o tym, jest budowanie silnej opcji proeuropejskiej. My mamy pewną wiedzę o pułapkach dla demokracji, która ludziom w Europie Zachodniej dopiero przychodzi teraz. Jak to napisał kiedyś Czesław Miłosz, nasz poeta, zachodni intelektualista nie rozumie do końca świata, bo nigdy dobrze po mordzie nie dostał. No. Myśmy dostali dobrze po mordzie, myśmy się nauczyli, jak się osłaniać teraz, jak się zasłaniać, nie cofając się, nie kapitulując. Pani prezydent, mam nadzieję, że pani się zgodzi, żeby teraz oddać prawo sali do zadawania pani pytań. Proszę państwa. Andrzej. Pani prezydent, duża część widowni chwilę temu była na filmie Prezydentka. To bardzo poruszający film. Pani przeciwnicy polityczni atakowali panią przede wszystkim jako kobietę i jako mamę. Więc jako rodzic chciałbym powiedzieć, że wyrazić szacunek przede wszystkim dla pani jako kobiety i dla mamy po tym filmie. I chciałem zadać pytanie. Te 5 lat pani prezydentury, czuła się pani samotna? Ďakujem veľmi pekne za otázku. Asi najrýchlejšia odpoveď je, že v istom zmysle áno. Mala som úžasnú podporu rodiny, môjho partnera, širšej rodiny, mojich detí. Mala som okolo seba skvelý tím ľudí. Ale napriek tomu tá pozícia je solitérna. Nie je to kolektívny orgán ako vláda a ministerstvo, minister, ktorý má štátnych tajomníkov a podobne. Je to solitérna pozícia, čo má svoje výhody, pretože nesiem zodpovednosť iba za svoje rozhodnutia a za svoje výroky. Ale zároveň tá solitérnosť znamená aj do istej miery izoláciu. Ja som sa veľmi snažila byť nezávislá. Nezávislá od politických strán, a vlastne cenou za to je istá miera izolácie. Ja si myslím, že to k výkonu prezidentského mandátu patrí. Aj na Slovensku je legitímne byť členom politickej strany, keď ste prezident. Ale podľa môjho názoru tým, že som bola priamo volená občanmi, zodpovedala som sa iba im, nikomu inému, žiadnym politikom. Zodpovedala som sa ústave a hodnotám, pre ktoré som bola zvolená. A v konečnom dôsledku, v každom jednom ťažkom rozhodnutí zostávate sám so sebou, musíte si premysleť svoje rozhodnutie, jeho dôvody, spôsob, ako ho obhájite na verejnosti. A v tomto zmysle to je veľmi špecifický druh samoty. Łukasz Ogrodnik, Polski Instytut Spraw Międzynarodowych i Forum Polsko-Czeskie. Prywatnie jestem cieszyniakiem. Pani prezydent, chciałem zapytać o pani diagnozę społeczną. Według badania Globsec Trends z ubiegłego roku więcej Słowaków wini Ukrainę bądź Zachód za rosyjską inwazję na Ukrainę niż samą Rosję. Słowacy to też najbardziej sceptyczny naród, jeżeli chodzi o poparcie dla akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej. Jestem ciekaw, jak pani prezydent czyta te liczby, interpretuje taką postawę Słowacji, a także jak widzi perspektywy ewentualnych zmian takich trendów. Dziękuję.
Máme viaceré opakujúce sa merania, že slovenská náklonnosť k Rusku je asi najväčšia spomedzi krajín, postkomunistických krajín. Ďaleko väčšia ako v Poľsku, v Česku, v Maďarsku, možno podobne ako v Bulharsku. To je prvý fakt, že časť verejnosti na Slovensku má stále pozitívnu afiliáciu k Rusku. Pred vojnou to bolo okolo 50%, ten pozitívny postoj k Rusku. Po vypuknutí vojny to číslo kleslo zhruba na 30%. To je prvý fakt. Slovenská republika má ďalej najvyšší konšpiračný rejt spomedzi krajín Európskej únie. To znamená, že najvyššie percento ľudí na Slovensku dôveruje dezinformáciám, prípadne konšpiráciám. Keď som sa snažila porozumieť na základe iných dát a meraní a konzultáciami s odborníkmi, prečo, čo sú toho príčiny, tak dôvodom nie je nižší inteligenčný kvocient. Slovenská republika sa nachádza v prvej polovici krajín Európskej únie. Dôvodom nie je, alebo iba samostatným dôvodom, kvalita vzdelania. Je niekoľko krajín Európskej únie, ktoré v rôznych testoch vychádzajú z hľadiska kvality vzdelania horšie ako Slovenská republika. Jeden faktor, jeden sociologický parameter je však na Slovensku najvyšší nielen v rámci krajín Európskej únie, ale na celom svete. Je to meranie, ktoré sa uskutočnilo niekoľko rokov dozadu, nie sú to aktuálne dáta. Je to meranie parametru, ktoré z hľadiska sociológov, ktorých som sa na to pýtala, je relevantné. Je to parameter, ktorý sa volá vzdialenosť od moci. Slovensko má globálne najvyššie čísla v tomto. Čo to znamená? Vzdialenosť od moci znamená, že relevantná časť verejnosti preferuje autokratické tendencie v spravovaní štátu, má strach z moci a v tomto zmysle ako keby sa cíti ďaleko od moci. Tým mnohí odborníci vysvetľujú isté vzhliadanie sa v silnom autokratickom alebo autoritárskom režime, ako je Rusko. Toto sú dáta, čísla, sociologické interpretácie. Zároveň musím povedať, že už som to tu dnes spomenula, že Slovenská republika alebo občania Slovenskej republiky prostredníctvom najmä sociálnych sietí a rôznych alternatívnych zdrojov informačných bola, v súčasnosti tú informáciu nemám, bola terčom číslo 1 ruskej propagandy a dezinformácií. A ako hovoria odborníci, s jediným cieľom. Bol to boj o mysle našich občanov s cieľom destabilizovať vnútropolitickú situáciu na Slovensku. Počas obdobia výkonu môjho mandátu sme zažili okrem covidu, sociálno-ekonomických dopadov covidu, vojny na Ukrajine, 1 milión ukrajinských utečencov prešlo cez Slovensko, rekordnú infláciu, mali sme energetickú krízu samozrejme a okrem toho za mojich 5 rokov pri výkone mandátu sa vystriedalo na Slovensku 5 vlád, čo je veľmi netypický a neštandardný vývoj v Slovenskej republike. Možno aj z tohto dôvodu časť ľudí, keď som spomínala pred niekoľkými minutami, že ľudia zneistení hľadajú autoritu, hľadajú, o koho sa môžu oprieť a častokrát si vyberú populistických alebo autokratických lídrov, ktorí majú veľké slová a veľké sľuby. Ten vývoj na Slovensku možno trošku zodpovedá aj veľmi turbulentnému obdobiu, ktoré máme bezprostredne za sebou. Ale chcem tento môj vstup zakončiť predsa len trošku optimistickejšími číslami. Je to sociologické meranie z leta minulého roku, 2024. 8% ľudí na Slovensku je presvedčených, že Slovensko patrí na východ. 46% si myslí, že na západ, 36%, že niekde v strede. Chcem tým povedať, že takéto silné proruské cítenie reprezentuje v skutočnosti 8% populácie. Zároveň, merania zhruba 2 týždne dozadu, 80% ľudí na Slovensku je spokojných alebo oceňuje naše členstvo v Európskej únii. Aj toto sú čísla, ktoré na Slovensku platia. Slovensko je z hľadiska dezinformácií zraniteľnou krajinou
o to dôležitejšia je úloha demokratických politikov alebo verejne činných osôb, aby vyvažovali tento vplyv. Panie prezydent, jesteśmy na festiwalu filmowym, więc chciałbym jeszcze zapytać o to, co dzieje się teraz w sferze kultury na Słowacji. Docierają niepokojące głosy o różnych próbach cenzury, o ograniczeniach w czeskiej telewizji. Tu też można by przeprowadzić paralele z tym, co niedawno działo się w Polsce, słowackiej, przepraszam. I czy widzi Pani tutaj jakieś, czy to rozwiązanie systemowe, czy jakiś sposób, jak bronić temu, żeby ten głos twórców był zawsze słyszalny i wolny i nieograniczony przez jakąkolwiek cenzurę? Predovšetkým z diania v kultúrnej oblasti na Slovensku ide obrovské sklamanie. Obrovské sklamanie z toho, akým spôsobom sa nakladá predovšetkým s ľuďmi v kľúčových dôležitých inštitúciách na Slovensku. S dlhoročnými odborníkmi, dokonca odborníkmi, ktorí vyhrali výberové procesy ešte za predchádzajúcich vlád Smeru. Napriek tomu sú mnohí z týchto odborníkov vyhadzovaní a nahrádzaní ľuďmi, ktorí túto odbornosť nemôžu dokladovať. Pričom význam umeleckej tvorby alebo umeleckej obce je kľúčová a neviem, ako to bolo v Poľsku, ale v Československu v 89. roku pri páde režimu umelecká obec zohrávala kľúčovú úlohu. A slobodní tvorcovia sú svedomím spoločnosti a sú pre demokraciu nesmierne dôležití. Umelecká obec reaguje prirodzene veľmi citlivo na dianie na Slovensku, ale zároveň to nie je zďaleka jediná problematická oblasť, ktorá strháva pozornosť občanov Slovenskej republiky aktuálne. Aké sú možnosti, pretože to sa týka samozrejme slobody médií, verejnoprávnej televízie a podobne. Ja si nie som istá, alebo nie som, a to hovorím ako právnička, nie som inštitucionálny optimista. 35 rokov po novembri 89 sme sa snažili vylepšovať slovenské inštitúcie podľa vzoru západných inštitúcií. Pridávali sme rôzne prvky ochrany, opory, nezávislosti, kvality. A neustále sme sa snažili vylepšovať systém. A zároveň sme opomínali inú dôležitú kvalitu, a to je personálny substrát v tých inštitúciách, kvalita ľudí v tých inštitúciách, ich étos, profesnú etiku a takisto zodpovednostné mechanizmy ľudí, ktorí fungujú v inštitúciách. A pre mňa je to jedno z poučení ponovembrového vývoja pri budovaní demokracie. To znamená, že nezdá sa mi, že existuje odpoveď, že keď vylepšíme ešte inštitúcie, ktoré máme, budú odolnejšie voči zneužitiu. Myslím, že to, na čom musíme pracovať do budúcna, je zvyšovanie demokratického povedomia, presvedčenia a dôvery v demokraciu na všetkých jej stupňoch. Od bežných občanov cez ľudí, ktorí v tých inštitúciách pracujú. A zvyšovanie aj nárokov z hľadiska profesijnej etiky. Ostatnie pytanie, proszę Państwa. Děkuji bardzo, zdążyłam. Dobrý den, paní prezidentko, já budu zástupce té menšiny, která tady je vlastně českopolská. A chtěla jsem poděkovat za to, že jste tím vzorem pro všechny ženy a že můžu říct, že až mi bude 40 let, tak jsem možná jako malé dítě, že mám ten vzor a tu hvězdu tady u sebe, nemusí to být na Instagramu nebo na sociálních sítích, ale že jste se stala opravdu pro dospělé ženy velkým vzorem elegancí. A moc jsem vám za to chtěla poděkovat. A teď ta otázka. A jestli se můžu zeptat, jestli přeci jenom nemáte ty chvíle, kdybyste si řekla, měla jsem být přeci jen tou mámou. Mnozí tady právě viděli ten film a byl to velmi opravdový film. Tak jestli nemáte opravdu to, že byste si řekla,
miluji tu zemi, ale jak jste sama říkala, byla jsem v izolaci, byla jsem často sama, tak když se ohlédnete, tak jestli si neřeknete, co je víc, jestli je víc být vlastně tou hlavou státu, anebo je víc být tou mámou, tou dcerou a součástí té rodiny. Moc krát děkuju. Ďakujem veľmi pekne. Zmenili ste ten ženský rozmer, ktorý ku mne samozrejme patrí, tak iba kratučko sa zmienim aj k nemu. Som hrdá na Slovenskú republiku, že si zvolila prvú ženu dokonca v regióne za hlavu štátu. Som vďačná za tú dôveru, ale samotný element ženstva bol nový rozmer aj v pomerne konzervatívnej krajine, akou je Slovenská republika. A myslím si, že chcem tým podporiť všetky ženy, ktoré majú chuť ísť do verejného priestoru, či už to je politika alebo iné profesie, aby tú chuť zúročili a išli do toho priestoru, pretože, ako hovorím vám, byť ženou nie je a priorná kvalifikácia, ale máme osobitnú, inú životnú skúsenosť, prinášame iné témy, máme iné stratégie, napríklad aj riešenia konfliktov. A myslím si, že svet, ktorý pozorujeme, je majoritne mužskou záležitosťou. Preto si myslím, že viac žien vo verejnom priestore môže svet nielen riešiť a situáciu nielen riešiť, ale aj liečiť. A to veľmi potrebujeme. Tá druhá, teda tá otázka spočívala na rolu matky v takejto pozícii. A musím povedať, že to bolo veľmi silná kombinácia emócií a životnej skúsenosti. Preto všetkým ja som sa vo výsledku rozhodla kandidovať aj preto, že som matkou. Ten motív spočíval v tom, že chcela som pomôcť Slovenskej republike k pozitívnym zmenám, aby moje deti mohli žiť v lepšej krajine. Čiže moje materstvo bolo súčasťou motivácie, pre ktorú som sa rozhodla do politiky vstúpiť. Zároveň, ako bolo vidieť aj v tom filme, ten politický priestor a tá skúsenosť bola veľmi tvrdá. Bola tvrdá a krutá, nemilosrdná nielen voči mne, ale výhražky zabitím smerovali aj voči mojim deťom, čo je absolútne neprípustné a nefér. Štatisticky je to vraj častejšie voči ženám, političkám, že sa útočí na ich deti, ako keď sú vo vysokých pozíciách muži. Je to daň, ktorú ako keby musíme niesť, ale je to absolútne neférové. Zároveň, ako som povedala, ja som sa snažila počas výkonu toho mandátu, a myslím, že to hovorím aj tesne po zvolení, že chcem byť predovšetkým matkou. A každý deň, keď som prišla z práce, alebo keď som prišla z cesty, mojou absolútnou prioritou bolo byť s mojimi deťmi. A byť nemyslím iba formálne, ale byť naozaj vedome prítomná v tom, ako sa majú, čím žijú, čím ma nepotrebujú. Veľmi som sa usilovala o to si ten priestor, možno na úkor seba, a možno na úkor iných dospelých mojich blízkych ľudí, vydobiť v prospech mojich detí. Toto bolo veľmi dôležité. A vo výsledku, ako som povedala, vstúpila som do politiky aj kvôli mojim deťom a odišla som z politiky aj kvôli mojim deťom. Práve kvôli tomu, že časť tých dôvodov spočívala v neakceptovateľnosti nákladu, psychického nákladu, ktoré moje deti museli niesť a ešte v osobných situáciách, ktoré niekedy bolo náročné manažovať a zvládať. Je to veľmi nefér voči ženám v politike, ak sa takýto nástroj využije, ale myslím, že moje dievčatá, už sú to dnes dospelé ženy, máme veľmi blízky vzťah, chápali tú moju rolu tam a chápali aj moje rozhodnutie nepokračovať.
Szanowna Pani Prezydent, myślę, że Państwo upoważnicie mnie do tego, żebym podziękował w imieniu Państwa, także w imieniu Cieszyna, w imieniu Kina na Granicy, w imieniu Literatury na Granicy, za to, że przyjęła Pani nasze zaproszenie i zechciała Pani odwiedzić festiwal. Bardzo, bardzo dziękujemy i dziękuję Adamowi Michnikowi za tę wspaniałą rozmowę. Niestety musimy już za chwilę wyjść, dlatego że Pani Prezydent ma jeszcze tutaj program. Bardzo Państwu dziękuję i jeszcze raz Pani Prezydent dziękuję.